Dneska som sa rozhodol ísť do Starbucks a ochutnať ich koláčiky. Je sobota 3 hodiny a Starbucks je plný, takže budeme improvizovať. Vyzerá ako taká čokoládová pena. Prosím? Vieš čo, výborné pre takých čokoládových žrutov, čo majú radi čokoládky. Mne to pripomína, keď si predávali také s parížským krémom. Si pamätáš? Áno. Že boli výborné. Niečo podobné je to. Perfektné. Tak aj na budúce. Jasne. Ovocný nealkopunč, je to z pomaranču a nejakých jahôd, nejaké pyre. Záhraje, to je základ. Tak nakoniec sme skončili v Mondie, nie v Starbucks, ale spokojní sme boli, koláčiky boli perfektné, aj ten nealko punč.